Len som si vás niekým splietol. A revízia na cestovných lístkov. Poprosím vás váš platný cestovný lístok. Inak bude kúca paca. Luky? No tak čo, bude to? Prečo do mňa takto drzo búchate? Čo som vám niečo urobil, alebo čo? No zatiaľ ste mi nedali, nesplnili ste moju požiadavku, nedali ste mi ten listok, ktorý som od vás požadoval. Poprosím vás listok! Poprosím vás listok! Poprosím vás listok! Chcel som listok, nie chrypku! Nie chrypku, ty kreten, daj mi listok! Asi ho budem musieť prehľadať. Hajzel malý, bezlistkový. Bezlistkový. Hajzel. Luky, prepačte, že sa vám tu hrabem, ale... Teraz máme strašne dlho zastávku. Teda nemáme žiadnu. Čo robíte, prosím vás pekne? Vy ste nejaký úchylák. Vy ste úchylák. Ja som iba hľadal ten cestovný listok. Ty kreten, daj mi cestovný listok. Ja vám dám. Ja vám veľmi ochotne dám. Toho hredku ho máš. Ja vám ochotne. Na čo k tomuto? Zasekli sa mi prsty. Prsty sa mi zasekli. Na čo k tomuto potrebujete lístok? Na čo k tomuto? Luky. Tak poď na to. Rýchlo. Už to nevidí. Trápi ma gicht. Celého ma skrútilo. Vy ste nádherný človek. Vy ste nádherný človek. Ale potreboval by som ten listok. Alebo pernamentku. Vy ste síce nádherný človek, ale potrebujem od vás cestovný lístok. Vy ste sa zbláznili? Nezbláznil, potrebujem od vás cestovný lístok. Ale veď lístok som si od vás pýtal predsa ja. Veď som vám ho dal. Kedy, preboha? Ja si na nič také nepamätám. Veď ste sa tu postavili a dal som vám môj cestovný lístok. Ja som od vás pýtal lístok. Ale veď som vám ho dal. Nezaslúžim si žiť. Nie. Prečo? Hodím sa vonku pod kolesa. Juri. Nespoznali ste ma?